Počúvate podcast Po škole online. Pedagogika je veda o výchove a vzdelávaní a ako pri každej vede nie je jednoduché porozumieť jej jazyku. Ak v diskusii počujeme spojenie kurikulárna reforma, väčšina z nás sa po chvíli v téme stráca. V dnešnej epizóde si prebiehajúcu reformu priblížime zrozumiteľne a s konkrétnymi príkladmi. Dnes s hostkami Andreou Makyšovou, Ivetou Mutalovou a moderátorom Jozefom Imriškom. Milí diváci, milí poslucháči, vitajte pri počúvaní dnešného podcastu. Dnes mám pri sebe dvoch vzácnych hostí, pani Andreu Makyšovú. Dobrý deň. A pani Ivetu Mutalovú. Dobrý deň. Obe pracujú v Národnom inštitúte vzdelávania a mládeže. Pre nás odborníkov NIVAM. Či niekto používa aj ten dlhý názov? Ale áno, stretávame sa aj s dlhým názvom Národný inštitút vzdelávania a mládeže. Ten vznikol vlastne spojením 5 organizácií asi pred 3 alebo 4 rokmi a predtým sme boli Metodicko-pedagogické centrum, ktoré teda poskytuje tú podporu učiteľom a školám v rámci krajských regiónov. Ďakujem Máme vám. 9 krajských pracovísk. Výborne. Ja som sa dlho učil ten dlhý názov. Áno. A zvládol som ho, takže odborníčky na slovo vzaté. A dneska máme veľmi zaujímavú tému, o ktorej sa dnes chceme rozprávať. A to je kurikulárna reforma. Trochu už zimom riavky, keď to človek počuje, že čo sa za tým všetkým môže skrývať. A možno niekedy je taká otázka, že na čo nám to vlastne je. Takže prečo nová ďalšia reforma? No tak vlastne táto reforma vznikla ako taká odozva na stále meniaci sa svet. Dnešné deti žijú už vlastne v úplne inom svete, v akom sme žili a vyrastali my, alebo teda ich rodičia. Hej. Sú vystavené obrovskému množstvu informácií, pohlcuje ich digitálny priestor, takže vlastne už v podstate v súčasnosti už aj dospelí ľudia majú čo robiť s tým, aby zvládli ten tok informácií a vedeli tie informácie rozlíšiť, čo je pravdivé, čo je nepravdivé a s nimi pracovať. Takže naozaj tá zmena v školstve musela nastať, aby sa žiaci postupne dokázali prispôsobiť tomuto všetkému a reálne prežiť v 21. storočí. Je tam to akože dosť v tej reforme. My teda ako škola tiež ideme od prvého ročníka a vystáva veľa otázok. Asi by bolo dobre dať len tak možno rámcovo načrtnúť, čo všetko sa mení a potom si to možno trošku tak rozpitveme. Ja sa ešte vrátim k tej predchádzajúcej otázke, aby som len doplnila, že vlastne posledná reforma, ktorá bola v roku 2008, bol to pán minister Mikolaj, vtedy, ktorý akože to... ktorý sa... ktoré sa akože... tam sa nedalo ani o reforme rozprávať, keď povedal školám, že vlastne v júni si majú pripraviť svoje vlastné školské vzdelávacie programy, do septembra ich mali mať hotové, takže tam sa ani nedalo hovoriť o reforme. A chápme aj túto, akože síce je to názov, že kurikulárna reforma, ono to tak trošku ťažko znie, ale nie je to systémová zmena. Hej, my sa snažíme ísť hlavne v tejto novej reforme alebo tak do tých obsahov a naozaj aj heslo, ktoré tej reformy máme, tak, ktoré ešte povieme potom alebo odznie neskôr, je také, aby sme naozaj tie deti naučili samostatne myslieť. Hej. To znie dobre. Hej, takže to beriem. Toto je podľa mňa po veľmi dlhom čase niečo, čo by mohlo priniesť osoch a dá sa to nazvať ako aj možno, že nie, že úplne, že reformou, tiež je to také veľmi vážne a silné slovo, ale takým nejakým len takým trochu obsahovou zmenou, ktorou by mala tá každá škola prejsť na základe tej doby, ktorá prichádza a ktorá prišla, ktorú žijeme. A my nevieme, čo budú žiť tie naše deti za tých 20 rokov, 30 rokov, takže my ich musíme pripraviť na ten život. My nevieme, čím budú, čo budú robiť v tom živote, kde sa nájdu. Takže ja si myslím, že je veľmi tá zmena dôležitá a ešte my máme model, ktorý tu zaviedla Mária Terezia a ten stále trvá a my ho musíme nejakým spôsobom zmeniť. Takže aj, ja neviem, v medicíne chceme stále nové vyšetrenia a túto školy stále chceme, aj rodičia častokrát pýtajú tie staré veci, ktoré sú, takže chcú tak, aby to bolo tak, ako čo oni zažili v tých školách, nechcú to nič nové, takže potrebujeme to naozaj, aj jak som povedala, ak to odznie, môžete to potom vystrihnúť tak, ako by sme šírili písmo sveta, že naozaj treba začať učiť tieto deti inak. To znie dobre. Aj tak akože do boja, že ideme na to. Hej.
A ešte o tom, že teda zmeniť treba to vyučovanie, svedčia aj také dlhodobo slabšie výsledky našich slovenských žiakov v medzinárodných testovaniach. Hlavne čo sa týka čitateľskej gramotnosti, matematiky, prírodovedných predmetov. Takže aj kvôli tomu je potrebné, lebo naši žiaci v podstate majú dosť veľké množstvo encyklopedických vedomostí, ale nevedia s nimi prakticky pracovať. Ciele sú, myslím, že veľmi dobré. Aj znejú veľmi dobré, že asi každý by sa pod ne podpísal. Poďme teraz metódy, formy, prostriedky. Skúsme teraz tak možno premostiť, že som rodič, moje dieťa ide do 1. ročníka a škola nám oznámila, že idú už po novom, alebo reformne, alebo rôzne, že teda zapojili sme sa do reformy. Možno asi ten časový rámec, že ako sa tie školy zapájajú a potom možno povedať, že čo sú najväčšie zmeny pre rodičov. Čo by mali to gro vedieť? Takže ja poviem teraz ten časový rámec približný, ako je to postupné zavádzanie, nie je to tak, ako to bolo v tom 2008, že od júna do septembra a všetky školy plošne. Ideme postupným zavádzaním, začalo sa v školskom roku 2023-2024, kedy išli pilotné overovanie tohoto nového kurikula v rámci Trenčianskeho kraja. Sme mali 3 školy, bola to základná škola v Pružine, potom to bola základná škola, ktorá súkromná základná škola Františka Madvu v Prievidzi a 3. škola, ktorá bola neplno organizovaná, malotriedna, bola základná škola Nitrianske Súčany. Ja som mala práve túto školu na starosti, do ktorej som ja vchádzala a teda chodila som aj s kolegyňou do Pružiny. To bol ten školský rok 23-24. Potom prišiel školský rok 24-25, kde už nám v rámci Trenčianskeho kraja vstúpilo do toho pilotného overovania, ak sa to tak nazvať, alebo to do postupného zavádzania. Nastúpilo 37 škôl v rámci Trenčianskeho kraja. Každá škola mala podporu. Podporu získali od nás, Národného inštitútu vzdelávania a mládeže. My máme kolegov, síce my to máme také trošku obmedzené, pretože je nás nie až tak veľa, ako by sme si predstavovali. A potrebovali by sme byť na tej škole počas toho prvého zavádzania, možno, že každý deň v tej škole a pracovať či už s kolektívom tých ľudí, učiteľov, alebo teda tých, ktorí sú tam zúčastnení, ale teda nedá sa nám to. Na základe tohoto celého aj postupnej tejto implementácie vznikli ešte na Slovensku regionálne centra podpory učiteľov, ktoré kopírujú každý okres. Každý okres má svoje regionálne centrum podpory učiteľov, kde je väčšie množstvo ľudí a oni poskytujú učiteľom tiež priamo na mieste, či už je to formou nejakých mentoringov, vedia prísť na hodiny, vedia pracovať aj s tým učiteľom a takéto. Takže tá podpora v maximálnej miere bola využitá v tom roku 23-24 v tých 3 školách. Tamto sme išli naozaj. Tam bola obrovská ešte aj ten časový priestor, ktorý nám tam vznikal. V tom 2. roku implementácie už to bolo trošku pre nás obťažnejšie, ale my sme sa naozaj snažili teda čo najväčšej miere. Teraz tento 3. rok to bude zase ťažšie, lebo máme okolo 47-48 škôl, ktorí nám idú. Ten časový rámec skôr som chcel tak zjednodušiť pre rodičov, že ak moja ešte škola není, alebo mi nedali vedieť, že dokedy všetci musia prejsť. A v ďalšom roku 26, vlastne, ktorý prichádza, teraz bude školský rok 25-26, to je tento, do ktorého ste vstupovali aj vy ako škola. A v ďalšom roku 26-27 tam už musia vstúpiť všetci. Čiže môžeme povedať, že 26-27 komplet celé Slovensko je zapojené v kurikulárnej reforme. Áno. A čo sa týka rodičov alebo rodičov žiakov 1. ročníka, tak tam by som vôbec žiadne obavy, ja ako možno praktik a učiteľ, ktorý týmto prešiel, nemala z toho dôvodu, že v tom 1. ročníku musíme dať všetko to, čo tie dieťa potrebuje. Tá stavba musí mať pevné základy, ktorú my ideme stavať od toho 1. ročníka. Čiže ja to dieťa tam musím naučiť čítať, písať, počítať, či to bude reforma taká alebo taká. Takže už len ten metódy a spôsob možno, že aké to použijem, že možno sa tie deti ako rodičom sa bude môcť zdať, že sa budú viac hrať pri tom. Áno, to som počul, že prvý rok sa budú len hrať. Bodaj by to tak bolo, lebo tiež opäť Komenský napísal školu hrou,
neviem v ktorom storočí a my sme sa k tomu ešte stále nedostali a máme technológie 21. storočia, možnosti ľudí 21. storočia a školu hrou stále nemáme ešte. Hej? Takže preto. Práve tou hrou sa môžu tie deti naučiť veľa, pretože to aktívne učenie v nich zanechá oveľa väčšie stopy ako učenie sa, že budú počúvať, pozerať. Hej. Najviac sa naučia práve to svojou aktívnou činnosťou v rámci tých hier, praktických aktivít a tak ďalej. Áno, ale my zo starého školstva, ak to tak môžeme povedať, čo sme boli naučení, že aj učitelia, vidím to často, že pre nich je veľmi dobré, že toto sme prebrali, potom to mám spoznámkované, takto som vykázateľný. Takže stráca sa trošku tá pôda pod nohami, že teraz chceme sa dostať k nejakému cieľu, ale nemá to presné, exaktné pravidlá, že kedy, koľko a ako. Asi aj to dáva takú nejakú, myslím, že tie otázniky, ktoré okolo toho všetkého sú možno aj dezinformácie, alebo možno naozaj také, že sa to rôzne vysvetľuje. Stretávate sa s tým? Určite áno, ale to je to, čo som aj spomínala v tom začiatku, že vlastne my to, keby som to prirovnala k tomu zdravotníctvu, tak vy keď ideme teraz k lekárovi, tak chceme čo najlepší spôsob, čo najlepšiu metódu vyšetrenia, ktorá je v súčasnosti na trhu. A v škole to tí rodičia nepožadujú. V škole tí rodičia chcú to, čo zažili oni. To je také zaujímavosťou, že tam by sme to potrebovali posunúť a možno, že otvoriť tú školu, to vám odporúčam ako škole, otvoriť tú školu a naozaj tí aktéri tej školy sú žiak, učiteľ, rodič, je to taká jedna veľká žúrka, ktorá by mala byť a mala by to byť otvorená komunita, kde by vlastne tí rodičia vchádzali a zúčastňovali sa na tom vyučovaní, aby to videli, že naozaj tie deti, každá už, pán profesor Petlák, kedykoľvek vám povie, každá hra, ktorá sa deje na pôde školy, je didaktická hra, takže treba to takto vnímať, že naozaj to, čo tí žiaci v tej škole robia, tak to robia s nejakým cieľom a ten cieľ tam na pozadí stále beží a je to naučiť ich čo najviac a ten cieľ možno, že aj celej tej reformy, takže ten tam stále bude a je aj pre tých rodičov, aj pre tých učiteľov. Takže rodičia prvých ročníkov sa báť teda nemusia. Čo potom už druhý, tretí ročník, lebo bavíme sa možno o nejakých cykloch, k tomu ešte sa asi vrátime, že čo by teda ten rodič vedel, že tak moje dieťa ide v reforme sa vzdelávať, čo tam asi teda nasleduje druhý, tretí, štvrtý, v čom budú tie novosti, novum. Čo je také ešte zaujímavé pre rodičov, aby som nerozprával stále ja, ale že teraz takéto zaujímavé, že oni sa boja, že ideme mať teraz nejaké zmeny, nie 2 stupne nám ostávajú, bude 1. a 2. stupeň a je to prvý stupeň sa vlastne bude deliť na 2 cykly, ktorý bude 1. až 3. ročník, 4. a 5. ročník a ďalšie je 6. až 9. ročník, to už je 2. stupeň. Takže budeme mať 3 cykly, ale stupne nám ostávajú tak, ako sme boli zvyknutí. A naozaj to je, neviem, kde prišli v 70. rokoch na to, že stačia na 1. stupeň 4 roky, lebo naozaj to nemali ani podložené nejako, nebolo to ani žiadnymi výskumami všade na svete, alebo teda nie, že všade, aj v okolitých krajinách je 1. stupeň 5 rokov. Na 8-ročné gymnázie idú z 5. triedy, takže my sme len vlastne sa vrátili k tomu, čo tu bolo. Hej? Čo tu bolo a čo bolo vlastne je osvedčené. Naozaj to sa jednoho rána sa niekto zobudil, soudruzi z NDR, kde udelali chybu a povedal, že bude 1. stupeň po 4. ročník. Nie je to tak, máme ho po 5. ročník, hej, teraz. A je to super, lebo to bude ten prechod pre tie deti. 1., 2., 3. ročník budú s jednou pani učiteľkou, už podľa tých personálnych kapacít školy. 4., 5. ročník už sa tam môžu prestriedavať učitelia aj z toho 2. stupňa, čiže ten prechod na ten 2. stupeň pre nich bude plynulejší. A teda, keď sa zoberieme nejako do toho mikromanagementu tých rodičov, učenie sa s deťmi a tak ďalej, v čom môžu očakávať nejaké novinky, že už v 2. ročníku, že aha, tak toto som nečakal, že to nejako inak sa vyvíja. Bude to také citeľné? No, ono tam nepôjde o nejaké biflovanie faktov, aj keď samozrejme tí žiaci sa budú musieť určité veci naučiť naspamäť, vybrané slova, násobilka. Hej, to pôjde stále rovnako, ale skôr pri tej práci možno zamerať sa doma viacej na to, aby sa žiaci teda neučili naspamäť, ale aby rozmýšľali nad tým, čo sa učia, aby to prepájali s nejakými reálnymi skúsenosťami, aby vedeli vysvetliť
aj vlastnými slovami to, čo sa naučili. Ono v podstate tým, že tie deti sa budú učiť takým aktívnym spôsobom v škole, skupinovou prácou na projektoch, riešením problémov a tak ďalej, tak vlastne to ťažisko učenia sa bude hlavne v škole. Ale aby teda ten rodič vedel, čo sa tie deti v škole učili, tak samozrejme, keď to dieťa príde domov, nespýtam sa ho len, že akú známku si dneska dostal, ale čo nové si sa naučil, hej? Alebo ak vyriešil nejaký problém, ako si na to prišiel. Čiže aby to dieťa sa zamýšľalo viacej a rozmýšľalo. Hej. Vy ste teraz, prepáčte, aby sme to mohli rozvinúť, aj spomenuli trošku už okrajové ten systém hodnotenia. Čiže môže sa očakávať, že niektoré školy zvolia si systém toho, že nebudú dávať teda hodnotenie alebo prostredníctvom známky, ale k nejakému slovnému. Čiže tam možno tá otázka, o ktorej ste povedali, aká známka dneska bola, tak by až tak možno... Ono ten systém hodnotenia v podstate zostáva stále rovnaký, hej, známky, slovné hodnotenie alebo kombinácia. Aj keď odporúča sa na prvom stupni skôr to slovné hodnotenie, na druhom stupni vo vyšších ročníkoch už môže byť treba len známka alebo kombinácia známky a nejakého slovného komentáru, prípadne seba hodnotenia toho žiaka. Ale taký väčší dôraz v tom hodnotení sa kladie hlavne na to formatívne hodnotenie, čiže na to poskytovanie tej spätnej väzby samotnému žiakovi, aby to hodnotenie nebolo len nejakým roztriedením žiakov na základe výsledkov, kto je lepší, kto je horší, ale aby slúžilo hlavne tomu žiakovi, aby vedel, čo zvládol, v čom musí ešte popracovať, kde má nejaké medzery, kde má rezervy. Hej? Čiže aby to hodnotenie pre neho bolo takým motivačným faktorom, ako na sebe ďalej pracovať. A hodnotenie by malo byť v prvom rade podporujúce toho žiaka, ktorého bude posúvať ďalej a neporovnávať s ostatnými žiakmi. Hej, že takto by to malo. Tak, aby sa na základe toho hodnotenia on vedel nájsť. A to je, myslím si, že vo veľkej miere to slovné hodnotenie, kde už vieme konkretizovať tie väčšie veci a nevieme ho zaškatulkovať do tej nejakej dvojky, trojky alebo do čoho. Takže malo by to byť naozaj prvky formatívneho hodnotenia, o ktorých si môžu prečítať na našich stránkach. Existuje taká webová stránka vzdelávanie21.sk, kde nájdete obrovské množstvo materiálov, či pre rodičov, či pre učiteľov, aj pre širokú verejnosť, kde nájdu odpovede. Sú tam aj často kladené otázky, čo sa týkajú reformy a naozaj, keby to niekoho vo väčšej miere zaujímalo, či už východiska tých zmien, či už ciele reformy, také tie ďalšie veci, tak to tam všetko nájdu. Ale naozaj to hodnotenie má byť, ktoré bude toho žiaka podporovať na tej jeho ceste, tým jeho vzdelávaním, tým jeho učením sa a nemá byť pre neho demotivujúce, hej? Pretože potrebujeme tie deti dostať na ich čo najvyššiu úroveň a nie robiť z 5-károv, 3-károv a jednotkárov nechávať tak. Takže my musíme popracovať aj na tých silných stránkach tých žiakov a vlastne to hodnotenie má k tomu nám pomôcť čo najväčšej miere. Samozrejme nebude to dieťa hodnotiť len učiteľ, ale to dieťa sa bude hodnotiť aj samé. Bude hodnotiť svoj pokrok v učení a takisto ho budú hodnotiť aj jeho rovesníci, jeho spolužiaci. Ešte keď sme pri tom hodnotení, pamätám si zo svojej praxe, že som sa tiež rozprával s nejakou kolegyňou a hovorila, že oni aj hodnotili, ešte keď to nebolo ani v reforme, ale bola tá možnosť, ale že niektorí rodičia boli trošku stratení z toho slovného hodnotenia, že bola pomerne veľká citlivosť na to, keď sa niečo tam maličko, že tu by si mohol viac, alebo nejakým, lebo aj tam každý chce trošku rozlíšiť, že máme veľmi šikovných žiakov, možno niekto, a trošičku tí rodičia, pre nich bolo tá dvojka, vedel, že dvojka, keď trojka idem sa byť. Lebo to bol tak naučený. Áno, to čo rozprávame. Hej, presne. On to tak bol naučený, že hej, dostala som 5, tak žiackú knižku poslali domov po Takže asi to bude chcieť nejaký čas, kým si na to všetci zvyknú. Určite. A aj tie formy slovného hodnotenia už nie sú také, ako boli pred 10 rokmi, 15 rokmi. Aj tam sa to mení, že vlastne už vieme používať rôzne ďalšie veci, také podporujúce tie nástroje, aj tie oblasti toho formatívneho hodnotenia, ktoré teda odporúčané, ktoré formuje toho žiaka, tak vieme už aj toto je niekde tam posun, už sme není tam, kde sme boli pred 20 rokmi s tým slovným hodnotením, kde vyšla jedna 10-stranová príručka, že ako slovne hodnotiť v 1., 2., 3. ročníku. Hej. Takže aj toto a treba to brať naozaj, že musíme vyzdvihovať a pracovať s tými silnými stránkami tých žiakov a tie vieme krásne v tom slovnom hodnotení toho
žiaka aj opísať a upozorniť, alebo možno, že len nejakým takým spomenúť tie slabé stránky, ktoré by mohol on dopracovať. Ale naozaj znova opakujem, nič není v tom hodnotení. Nejdeme robiť tých späťkárov, trojkárov proste, alebo z jednotkárov. Potrebujeme robiť jednotkárov s hviezdičkou, treba naozaj pracovať so silnými stránkami tých žiakov. Hej. To hodnotenie treba si uvedomiť hlavne teda, že to hodnotenie je určené hlavne pre toho žiaka. Aby si on uvedomoval tie svoje pokroky v učení, pretože my chceme docieliť nielen to, aby sa deti naučili teraz počas základnej školy, strednej školy, vysokej školy, ale aby sa dokázali vzdelávať celý život. Aby vedeli ohodnotiť sami seba, na akej sú. Tomu poznávaniu a tak ďalej, bez nejakého toho ortiela, alebo možno toho, že keď nebude, tak áno. Hneď ti to spočítame. Ja by som sa vrátila k tomu cieľu tej reformy alebo takému tomu motu hlavnému, ktoré je, že mám to tu napísané, aby som to nepovedala správne. Učíme sa samostatne myslieť a zodpovedne konať na základe hodnôt, vedomostí a dát. Takže my naozaj, tá reforma má takúto ambíciu naučiť... Kto je autor? Hej, takej zložitej poučky, ale asi dobrej. Hej. Akože tie vízie alebo tie motá sú väčšinou také zo pár slov. Mne sa teraz páčilo, keď sme boli na škole v rámci Edukafestu, ktorý sa koná každoročne v máji. Teraz bol na... Každá škola by mala mať tú svoju víziu, ktorú si určuje v tých svojich vzdelávacích programoch, lebo každá škola v rámci tejto kurikulárnej reformy je špecifická, sleduje iný cieľ. Je to rozdiel medzi mestskou školou, ktorá môže mať nejakým spôsobom zameranie, a dedinskou školou, ktorá tam musí poňať všetky tie deti, ktoré chodia do tej školy. A mne sa veľmi teda páčilo, pán Oto Bača, pán riaditeľ z Demitrovky, povedal takú peknú víziu, že k tejto nejdeme, ale my sme tam tvorili, tam pani riaditelia, tie vízie tých škôl, ktoré tam boli v rámci toho duty, ale prezuty. To bola taká pekná vízia školy. Ja sa tiež teším, keď sa prezúvajú. Ak by sme teda trošku mohli sa posunúť ďalej, ak dovolíte. Viem, že by sa dalo ku každej tej téme povedať veľmi veľa. Trošku ma teraz zaujíma, chodíte po tých školách, pracujete s učiteľmi. Asi nie vždycky vás vítajú úplne, že s otvorenou náručou, lebo ste nositelia niečoho iného, čo sa musí meniť. Dajte nám nejaký univerzálny dobrý recept, alebo najprv môžete povedať, že ako prijímajú reformu a potom ako tak dobre motivovať aj učiteľov, aj tých, ktorí nás budú sledovať, počúvať, že poďte do toho, že má to zmysel, že nie je to len reforma kvôli reforme, že potrebujeme vyčerpať nejaké peniaze, ale že vyťažme z tohoto dobre. Skúste mi to prosím nejako. Určite tie školy to prijímajú rôzne. Aj niektoré to prijímajú pozitívne, hlavne tie, ktoré už tými inovatívnymi metodami pracujú. Tie v tom vidia vlastne takú väčšiu možnosť voľby alebo väčšiu slobodu pri tvorbe školského vzdelávacieho programu. Oceňujú to, že rozvíjajú sa u žiakov zručnosti, ktoré potrebujú pre 21. storočie, a oceňujú aj to, že už sú teda vytvorené na rozdiel od toho roku 2008 aj nejaké podporné materiály pre nich, hej, na stránke vzdelávanie 21, ako už bolo spomenuté, a ona má vlastne takú podstránku portál Metodicky učíme, kde sú aj pre učiteľov zverejnené mnohé prípravy na hodiny, by som povedala, alebo teda určité také aktivity, ktoré môžu využívať s deťmi na hodinách. A čo je tá motivačná reč k ním? Že čo by ste tam extrahovali z toho, že takto ste to robili, takto to budete robiť a preto to bude lepšie? Čo sú také tie... Ja nejdem presviečať učiteľa, aby robil veci inak a lepšie. To je vec riaditeľa. Dobre, ja som si chcel ako pomôcť. My prídeme, ale pozor, oni všetky tieto modely, ja viem, že my sme boli na nejaké prednáške, ja to teraz nemám tu ani pred sebou, ani by som si to... My sme boli na jednej prednáške, kde sa vlastne o tomto rozprávalo, ale vždycky máme tú Gaussovú krivku, hej, takže to nám ostáva, tam sa nič nemení. A na každej škole, aj na školách vo Fínsku zostáva tých 30% ľudí, ktorí vám nebudú chcieť robiť veci inak a budete si ich tu mať na tej škole, máte ich tu a proste s nimi tak budete musieť pracovať. Dôležité je nemíňať energiu na ľudí. Žiadne zázračné recepty. Žiadny univerzálny návod vám nedáme, ale že netreba míňať energiu na ľudí, ktorí nechcú a odoberajú vás o tú energiu.
treba ju dávať tam, kde to ide. A ja si myslím, že tá väčšina, lebo určite to bude väčšina, keďže ste išla škola, ako ktorá ide skôr, keby tú otázku dá riaditeľ, ktorý už musí v tom roku 26-27, tak tento bude mať veľmi náročné, lebo on môže mať zatiaľ 80% školy naklonenú proti absolútne a priori všetko, proste čo odmietajú, lebo môžu byť takí. Ale toto je, vy ste škola, ktorá ide dobrovoľne, idete o rok skôr, ešte než by ste mali vašou povinnosťou ísť, budete mať podporu, vy budete tu mať, určite máte kolegov a určite ich je viac ako 30% alebo možno aj 40-50, ktorí sú tomu naklonení, s ktorými vy budete pracovať a tí ostatní sa možno pridajú alebo možno ostanú tam, kde sú a vy ich tam budete musieť nechať, lebo tam proste vy neurobíte. Hej. S tým kolektívom my máme nejaké veci, ktoré sa robia, alebo že aktivity, ale naozaj je to tak, že to tak bude ostávať tých, že nedá sa presvedčiť každý, ale my ani nechceme presvedčať každého, že ani toto, či je toto nejaký overený recept. Mne sa páči na tejto reforme to, že sa naozaj tie deti učia to, čo predtým v tom nebolo, alebo teda v tej reforme, v tých obsahoch, tie obsahy sa spájajú. Spájajú sa, že keď sa dieťa bude učiť o nejakých veciach, tak tá škola si to môže celé napasovať. Ja teraz poviem príklad, za ktorý ma už jedna pani učiteľka vysmiala raz, že všade, kde ide, počúva len príklad o vode. Ale keď sa budem ja učiť s tými žiakmi, nič iný ma v tejto chvíli mi nenapadá, takže o vode, tak sa o tej vode bude učiť v rámci slovenského jazyky, matematiky, človek a spoločnosť, tam sa bude učiť o vode, na environmentálnej výchove, o vode, proste aby sa tie obsahy prepájali. Naozaj teraz sa deti učia tak, že sa učia tie informácie izolovane a oni si to nevedia spájať do tých súvislostí. Takže máme nejaký štátny vzdelávací program, ktorý je teraz nastavený, ktorý napísali a on je taký univerzálny, obsahuje vlastne vzdelávacie štandardy, ktoré sú výkonový a obsahový štandard obsahujú a teda štátny vzdelávací program sa delí má svoje vlastné vzdelávacie oblasti, ktoré sú jazyk a komunikácia, matematika a informatika, človek a príroda, človek a spoločnosť, človek a svet práce, umenie a kultúra, zdravie a pohyb. Teraz vlastne sa prichádza to, že tí budúci roční prváci, a teda keď je to rodičia, to sa pre tých rodičov dosť mení, že oni boli zvyknutí na vlastivedu, prírodovedu prvovku, ale to teraz nám budú tieto vzdelávacie oblasti vlastne tak akože nejakým spôsobom kompenzovať a spájať, že budeme mať človek a príroda, ktoré vlastne všetky kde tie prírodné vedy sú. Potom človek a spoločnosť, čo bola tiež čas prvovky, čas vlastivedy, to bude obsahovať, hej, ale takto už sa budú aj názvy tých predmetov, budú to takéto a to si vlastne to je taká významná zmena ešte pre rodičov, ktorú si on môže uvedomiť, že je to iné, na čo oni boli zvyknutí, hej, lebo sme mali v 1., 2. ročníku sme mali prvovku, potom v 3., 4. už nám nastupovala prírodoveda s vlastivedou. No a taká ešte je človek a svet práce, to bolo pracovné vyučovanie, kedysi pod týmto názvom sme ho poznali a umenie a kultúra, ktoré vlastne obsahuje hudobnú výchovu a výtvarnú výchovu, hej, takže takto to je teraz a budú mať deti aj v rozvrhu, že umenie a kultúra, ale budú tam mať aj tú napísanú tú časť, kedy majú hudobnú, kedy majú výtvarnú výchovu, čiže tiež sa na tom nič nemení. Škola si môže vlastne určiť, majú presne stanovené, koľko tých hodín bude mať, je v štátnom, ktoré musia mať jazyk a komunikácia, ale keď je to škola, ktorá je zameraná na nejaké jazykové vzdelávanie, tak môže posilniť túto hodinu z disponibilných hodín. V každom ročníku sú v štátnom vzdelávacom programe určené disponibilné hodiny, ktoré môže škola použiť. Hej, máme presne určené aj počty hodín pre prvý ročník, že v prvom ročníku môžu mať žiaci maximálne 22 hodín, potom v 2. 23, v 3. ročníku 25 hodín. Takže takto, s tým, že tam tá škola vždy môže posilniť to, čo tam budú. Toto dáva tej škole, hlavne takéto, ako ste v Mestská škola v Novej Dubnici, neviem teraz presne, koľko je v Novej Dubnici základných škôl, 3 ste, takže vy sa môžete špecifikovať, každá tá škola sa môže zamerať na niečo iné a vlastne použiť tie disponibilné hodiny na to, čo bude potrebovať. Hej, že škola potrebuje, sa chce zamerať na regionálnu výchovu, tak alebo tak posilní, alebo vytvorí si svoj vlastný predmet, čo škola teraz už môže, regionálnu výchovu,
výchovu, takže ten posilní 1 alebo 2 hodinami týždenne, hej, ktoré si môže... Jazyk, informatiky, matematiku. presne tak, aby sa tie školy v tom meste vedeli odlišiť a našli si potom toho svojho klienta, ktorý k ním príde a dovedie vám dieťa, lebo ja chcem, aby moje dieťa sa bolo lepšie v informatike, takže pôjdem na školu, kde je lepšia tá informatika, majú tam použité, alebo jazyky. Má nadanie na matematiku. Jasné. Na školách dedinských, ktoré sú, tak tam väčšinou tie disponibilné hodiny, tam musia vlastne spojať všetky tí žiaci, tam sa nemá ona s kým nejakým spôsobom diferencovať, že toto je taká škola, toto je taká škola, takže tam je to trošku rozdielne, ale teda, jak som už spomínala, tie nitrianske Sučany, tak tam si pridávali predmet regionálna výchova v primárnom vzdelávaní. To bolo a v Pružine zase mali taký predmet v 1. a 2. ročníku hru na flautu. Hej, normálne si vytvorili učebné osnovy pre hru na flautu a mali tam toto, pretože pani učiteľky v 1. a 2. ročníku si mysleli, že je to pre nich dôležité a ten predmet vedeli aj aprobačne zvládnuť, takže to bolo pre nich úplne super. Toto je perfektné pre školy, že naozaj si tá škola môže to zameranie v tom regióne vybrať a posilniť tie disponibilné hodiny. Alebo posilní si aj, keď by potrebovali matematiku o hodinu viac, tak vie si tie hodiny použiť aj na tú matematiku, hej, ktoré sú. Takže toto je taká zmena v tom novom štátnom vzdelávacom programe, alebo teda ktorá už je. A ešte som chcela, že napríklad predmety, ktoré sú, že človek a príroda, ktoré sú v tom prvom cykle, a v 2. cykle sa to bude aj volať človek a príroda, ale už v 3. cykle, keď tí žiaci prídu už do toho 6. ročníka, tam už podľa školy, tam už sa to bude deliť na hodiny a tam nám to vzniká biológia, fyzika, chémia, čiže tie predmety, na ktoré sme zvyknutí. Mne to môže, keď budem mať pedagóga v tej škole, alebo teda toho učiteľa, tak mi môže učiť celú tú oblasť človek a príroda, to je o tom, čo sme chceme dosiahnuť, aby sa tento dieťa učilo v súvislostiach, aby sa o tých témach preberalo naraz na biológii, na fyzike, na chemii, pokiaľ sa to dá, hej, ale pokiaľ sa nám to nedá, tak naozaj môže mať učiteľa zvlášť na biológiu, zvlášť na fyziku, pokiaľ to škola teda aprobačne nemôže si to obsiahnuť, lebo 3 predmety mal málo kto, keď sme vyšli ako učitelia zo školy. To je taká iná vec trošku oproti tomu, čo bolo. A teda spomínali ste teda tie medzipredmetové vzťahy, to posilnenie, to prelínanie. Áno, to je taký krásny, ktorý môžete teda nájsť, to vzdelávanie 21 je taký krásny kruh, kde máme vlastne doménové gramotnosti, ktoré sú viazané na tie vzdelávacie oblasti, ktoré som teraz vymenovala všetky. A to je jazyková a komunikačná gramotnosť, matematická gramotnosť, informatická gramotnosť, prírodovedná gramotnosť, spoločenskovedná gramotnosť, technická a profesijná gramotnosť, zdravotná a pohybová gramotnosť, umelecká gramotnosť. Toto sú tie doménové gramotnosti a potom tam máme prierezové gramotnosti, ktoré idú vo všetkých tých oblastiach a mali by sme ich vlastne dodržiavať a to je čitateľská a vizuálna gramotnosť, občianska gramotnosť, digitálna gramotnosť, finančná gramotnosť, environmentálna gramotnosť, sociálna a emocionálna gramotnosť. A úplne okolo toho ešte nám krúži jeden taký veľký kruh v tom kruhu, ktorý to vlastne všetko zastrešuje, tak to je metakognícia a charakter. Metakognícia je vlastne schopnosť o tom uvažovať, o tom svojom vlastnom učení, o tom procese alebo o tom svojom procese učenia, premýšľať o ňom a aby som sa ja posúvala ďalej, to už sme tu spomínali v niektorých tých častiach, v tých predchádzajúcich vetách. Hľadať stratégie vlastne učenia, ktoré konkrétnemu dieťaťu vyhovujú, vedieť poznať svoj proces učenia, reflektovať ho, na akej úrovni sa nachádzam, kam sa chcem dostať, ako sa tam dostanem. Presne tak. A charakter je vlastne, ktorý v dnešnej spoločnosti je strašne veľmi dôležitý, to slovo strašne nie, ale veľmi dôležitý a vlastne založená hodnota, ktoré sa z dnešnej spoločnosti vytracajú a myslím si, že na vašej škole o tých hodnotách, ktoré potrebujeme tým žiakom, alebo tým deťom ich učiť už úplne od útleho detstva, tak o tom ani nemusím rozprávať. A teraz máme to už aj v štátnom vzdelávacom programe, že naozaj je ten charakter a výchova ku charakteru a k tým hodnotám, ktoré sú pre ľudí a dôležité, tak je už v rámci celého toho zastrešenia nad všetkými tými domenovými aj prierezovými gramotnosťami. A naozaj, ani tí rodičia, oni sa nemusia bať, lebo naozaj toto sú veci, tak ako sme
tu už aj spomínali, že máme teraz možnosti, máme fakt tie technológie 21. storočia, ktoré nám majú v tom vyučovaní pomáhať, majú nám o nás učiť, ale vo veľkej miere my potrebujeme tých žiakov priviesť k aktivite a k zážitku, či už nejakými bádateľskými aktivitami, či už nejakými takými tým zážitkovým vyučovaním čo najväčšej miere. Ale to všetko sa skrýva pod tou didaktickou hrou, o ktorej sme rozprávali aj na začiatku, ktorá vlastne naozaj, mali by sme priniesť tým deťom ten zážitok do tej školy. A aj keď sme rozprávali o tých domácich úlohách, to zase by som nepovedala niečo, že domov nie je vysunuté pracovisko školy, takže ja som není zastanca domácich úloh, ale to je na každého individuálne, tak možno toto škola, že to nie, ale myslím si, že v čo najmäčšej miere, akože dieťa by sa malo pripravať, ale nie, ťažisko by malo byť toho vyučovacieho procesu aj podľa tohoto nového štátneho vzdelávacieho programu všetko. Takže keď to tak trošku môžeme teda zhrnúť, čiže menia sa cykly, čiže nebude štandardne, teda ročníky zostanú, ale stupne ostávajú, delia sa na 3 cykly. Zostáva aj prvý stupeň, druhý, ale tie oblasti, teda cykly sa menia. Ide o to, že trošku sa mení aj obsah učiva. Do určitej miery trošku menej. Tá základ je tam tá sloboda. Áno. V rámci disponibilných hodín a v rámci toho, že škola si to tempo k tomu cieľu, ktoré si nadstaví na tie 3 roky, sa môže rôznym tempom. Aj od sociálneho prostredia, od regiónu a tak ďalej. Od toho zloženia možno, ako sa aj tá trieda naskladá, lebo vieme, že v niektorej triede sa možno ťažšie pracuje, v niektorej... Presne. Opravte ma. Áno, ten materiál je rôzny a uvidíme, čo to stále nám... Čiže povieme si, v 3. ročníku máme tento cieľ a ideme sa tam dostať. A teraz pani učiteľka spozná svoje deti, vidí, aké majú talenty, môže sa nadýchnuť, lebo nemá, že už na pol roku ja musím už tuto byť. Má tu voľnosť oveľa väčšiu. Škola ako komunita si vytvorí ten program na základe toho, ako sa chcú profilovať. Keď toto všetko ako keby sa dá dokopy. Je tam ešte možno taká vec, ktorú možno vyvstala a na ktorú sa tiež pýtali niektorí rodičia, že keď to takto je, že môže byť rôzne aj v rámci mesta. Tiež som zažil niekedy porovnanie, že na vedľajšej škole už sa učia také písmenko, prečo my sme pozadu a neučíme sa, že také porovnávanie. Takže teraz toto asi už sa vôbec nebude dať porovnať, lebo ten učiteľ si môže povedať, že vidím, že týmto smerom to nejde. Niekedy sa hovorí, že aj predmety si môžeme, že ide nám slovenčina teraz dobre, sme v polovici diania, vnímajú, posuniem si to trošku, potom si ukrátim, trošku si to prehodím. Chápem to správne. Tá sloboda na toho. Chápete to správne, že tá sloboda tam naozaj je a v rámci tých prvých 3 ročníkov, napríklad toho prvého cyklu si tým učiteľ vie poposúvať aj tie učiva, ktoré vlastne nejakým spôsobom, lebo my nevieme, máme školy, kde sa vyučujú marginalizované rómske komunity a naozaj tam tí učitelia majú 1. september, ja som robila už veľa, rozprávali sme sa, chodia nám na vzdelávanie aj takíto učitelia naozaj, že niekedy ten september býva veľmi náročný, keď tí žiaci prichádzajú do škôl a oni si vedia potom už to učivo preposúvať nejakým spôsobom, ale to že budem učiť 4. oktobrový týždeň, to majú tí naši učitelia, ale teda pani učiteľky v tých prvých ročníkoch také zakorenené, takže to neviem, to si hádam to posunú, že im to potom nejako už, že naozaj to nemusia učiť 4. oktobrový týždeň, ale môžu aj 1. novembrový. K tej reforme ešte dosť je taký skloňovaný výraz ranné kruhy. My napríklad na škole to máme už niekoľko rokov, viem o veľa škôl, ktoré to mali, ale možno pre niekoho je to také nové. Čo sa za tým skrýva, za tými rannými kruhmi? Presne to, čo sa deje u vás na tej škole. Takže možno vy by ste, pán riaditeľ, ešte vedeli lepšie povedať to, čo sa v tých ranných kruhoch deje, pretože tie ranné kruhy naozaj to, aby sme tie deti to potrebujú povedať, čo sa deje, čo sa im udialo v sobotu, nedeľu a naozaj my s nimi musíme komunikovať, lebo aby nám niekde neutiekli tie deti, tak ich potrebujeme. Tie ranné kruhy sú strašne dobrá vec a je veľmi dobré, že ich realizujete. A je to ideálny priestor, prepáč, že ťa prerušujem, na rozvoj toho charakteru, ktorý sme spomínali. A tých hodnot, presne, že tým, že deti vlastne vyjadria svoje pocity, svoje myšlienky, tak sa aj upevňuje taká klíma v tej triede a tie deti sa v škole cítia potom bezpečnejšie a prijaté. Áno.
To je tie ranné kruhy, podľa mňa to aj teraz nadviažem na Ivetku, že vytvoriť túto bezpečné prostredie, v ktorom sa oni budú cítiť doma a tie ranné kruhy k tomu v čo najväčšej miere prispievajú. A je úplne jedno, ako si škola zorganizuje. Máme 3 druhy, to ešte môžem povedať, že ranné kruhy škola organizuje v pondelok prvou vyučovacou hodinou, využije na to aj tú disponibilnú hodinu, ktorú má v rámci toho štátneho vzdelávacieho programu, alebo môžu aj 3-krát do týždňa 15 minútovky, alebo 5-krát do týždňa 9 minútovky, čo si myslím, že je veľmi málo, ale realizujú, robí si to tak škola. A ešte to robia aj formou nejakej krúžkovej činnosti, že si dávajú vlastne na pondelok prvú hodinu, dávajú krúžok a disponibilné hodiny použijú na niečo iné. Dá sa to tak rôzne, ale naozaj tie ranné kruhy sú potrebné. A bola celá je tiež téma o ranných kruhoch, je tiež na tom našom, kde tiež nájdete veľké množstvo podcastov na tom vzdelávanie 21. Je tam už ako také celé tie témy podcasty k ranným kruhom a ako ich realizovať a čo na nich robiť a tak. Ale naozaj tie majú byť zamerané tie ranné kruhy najmä na rozvoj toho charakteru, ktorý tam máme, ktorý je teda nad všetkým tými domenovými aj prierezovými gramotnosťami. Ak by som mohol ešte, tak možno k záveru taká praktická, že čo sa týka pripravenosti, učebnice, možno tá edukácia prebieha, ale asi ešte možno, že to neprebehlo celým Slovenskom. Ako je reforma pripravená, čo sa týka tohto možno materiálového zabezpečenia? No čo sa týka učebníc, tak tie sú pripravené hlavne pre prvý ročník, alebo pre tieto nižšie ročníky vydavateľstva ako iTech, alebo Vinte, alebo Taktik. Poskytujú učebnice hlavne slovenčina, matematika, človek a príroda, človek a spoločnosť. V tých vyšších ročníkoch, niekde v druhom, niekde v treťom, alebo ešte v tých vyšších ročníkoch je to ešte nie úplne dokonalé, pretože tam niektoré učebnice ešte nie sú dokončené, alebo sú ešte v tom schvaľovacom konaní. Takže tam musia trošku učitelia zaimprovizovať, vytvárať si vlastné materiály a to je pre nich trošku náročnejšie. Ďakujem. Ak môžeme teda už úplne na záver, v čom by mal byť absolvent, ktorý prejde reformným vzdelávaním iný, ten študent, keď by sa to podarilo všetko tak, ako chceme? Ja viem, že to tu zo všetkého už tak trošku vyvstalo, ale keď tak by ste mohli povedať taký ten váš osobný cieľ, že keby toto sa s tým podarilo, tak malo to zmysel celá tá práca. Tak možno, keby sme sa zase naspäť vrátili k tomu motu celej tej reformy, že mal by to byť človek, ktorý vie samostatne myslieť a konať na základe vedomostí, dát a ešte jedno slovíčko. Hodnôt vedomosti a dát. Hodnôt vedomosti a dát, a to je ten charakter. Takže aby sme dospelého človeka, ktorý sa vie sám rozhodnúť, kriticky myslieť, má tie hodnoty, má to nejako usporiadané v tej hlave, takže uvidíme, ako to dopadne, ale presne to motto tej celej našej reformy je to, ako by mal by ten človek vyzerať. Ako sme na začiatku hovorili vlastne, že vie vyhľadávať informácie, vie s nimi pracovať, vie ich rozanalizovať, vie ich posúdiť, či sú hodnoverné, overiť si tú pravdivosť toho zdroja. Vie argumentovať, vie kriticky myslieť, učí sa vlastne vďaka tým aktivitám, ktoré robí v škole, tým skupinovým prácam, práce na projekte, nejaké praktické činnosti, učí sa aj tímovej spolupráci, čiže učí sa ozaj zručnosti, ktoré bude pre svoj budúci život potrebovať. Učí sa, ako sa má učiť. Aby sa dokázal vzdelávať ešte aj v tom dospelom veku, pretože bude potrebovať sa učiť celý život. Nie len počas toho vzdelávania základného, stredného, vysokého. No a samozrejme ten rozvoj toho charakteru. Chceme, aby nám z detí vyrastli osobnosti, ktoré budú mať dobré charakterové vlastnosti, pozitívne. Takže taký by ten absolvent v budúcnosti mal byť. A ešte v spoločnosti rezonuje téma duševného zdravia, ktorá je veľmi dôležitá, najmä teraz u tých mladých ľudí, lebo sa s tým stretávame stále častejšie, ale to už je, myslím si, že téma na ďalší diel celého podcastu. Takže tých námetov by tu bolo naozaj veľa, ale chcem vám veľmi pekne poďakovať za váš vzácny čas, že ste prišli medzi nás. Pozdravujem teda aj našich poslucháčov a divákov. Som rád, že ste s nami zdieľali tento čas. Teším sa na ďalšie časti podcastu Po škole. My teda ďakujeme za pozvanie. Je to naša prvá skúsenosť, ktorá takáto bola a dúfam, že možno nie aj posledná v rámci vašeho podcastu, ktorý budete vytvárať po škole.
Ďakujem veľmi pekne. Dovidenia. Ďakujeme veľmi pekne za pozvanie. Počúvali ste podcast Po škole online. Nasledujúci diel vám prinesieme do mesiaca. Aby ste ho nezmeškali, prihláste sa k odberu podcastu vo vašej obľúbenej podcastovej aplikácii. Sledujte nás na Instagrame Spojená škola. No a linky na ďalšie sociálne siete, Facebook, YouTube nájdete na našom webe ssnd.sk. Ďakujeme, že nás sledujete. Do počutia a dovidenia.